našim kamarátom, rodinám, sestram, bratom, učiteľom, ujom, tetám, vyšujem. Vždy len všetko najkrajšie. Idem ja. Milé Vianoce, ďakujem, že ste prišli, ste tu aj to dobre, všetkým vám ja želám. Vezme Ježiška. Tata sniežik padá, nevie kde. To ale nevadí, nech nám dobre je. Vinčujem vám všetko krásne, nech vám dobro nevyhasne. Ajde! Milí priatelia, Minibodka vám z celého srdca ďakuje za pomoc. Deťom pomáha aj pán Daniel v neziskovej organizácii. Je to organizácia, ktorá pomáha deťom, ktoré vplyvom tragickej udalosti prišli o oboch rodičov a deti, ktoré sú týrané, zneužívané a zanedbávané. Za najväčšiu výzvu pri práci s nimi vidí možnosť zabezpečiť deťom prístup k dobru. Pokiaľ nezabezpečíme prístup k dobrám, ako budú mať deti, ako rozoznajú dobré od zlého, ako rozoznajú to, že existujú aj dobré veci.